Takže, dobrý deň ľudia, ahojte. No, dneska som po ďalšíkrát na reakčnom kanáli, vítajte. No, je to môj starý kanál, ale teraz vlastne som napísal vám do shortu, že kto chce byť okomentovaný ňou, tak môže byť. No a to sa stalo, práve táto typka mi napísala, že či by som mu mohol komentovať. No, prvá vec, dajte odber, to je prvá vec. No, a môžeme ísť odplatiť, no. Takže, prvá vec, pustíme si nejaké tvoje video. Vítam vás u nového videa, že hučím a mama sa fenuje. No, dneska vás tu uvítam u mojich všetkých librách, čo som teda našla a mám aj nejaké Vítam vás u nového videa, že hučím a mama sa fenuje. No, dneska vás tu uvítam u mojich všetkých librách, čo som teda našla a mám aj nejaké úmamy. Začneme týmto. Je to pandové a mám proste odpoučováme, ale je to odtiaľto. Proste takéto pekná farba. A neviem, odkiaľ sme to kúpili. Lebo mi to najchop by som to už raz dala. Potom tu mám takýto lesk na pelín, ktorý je fakt dobrý a je to proste na núk. Otvoríme si ho, proste takýto, chápete ma? ASMR. To je jedno. ASMR nezaujímavé, dneska nás zaujímajú lesky. Toto som dostala od mami z tej banky. A je to proste také dobré labelo, čo som už trochu minula. Je to Rayface. Je to fakt dobré. Tu je proste také labelo, čo majú skoro všetci. Nemajú, čo máme skoro takto lepidlo. Proste lepidlo. Potom si takéto labelo. A čakaj. Voní dobre. A keď si to dáte, je to veľmi príjemné. Dobre, tvoje video má dobrú kvalitu a je to dobré. Toto video som ešte nevidel, preto nemáš u mňa like. No, dobre, to bola jedna z videí, okej, dobre. Bola si ešte tam malá, takže okej, to titulerujem. Dobre, alebo to teraz to okej, dobre, takže dajme si napríklad, daj ešte toto, jedna video. Dneska vás tu vítam od nového videa. Že dneska dáme takú mini ochutnávku kvôli tomu, lebo máme strašne veľa odberateľov. Mám 734 a robím video za 730. No. Tie odbery sa mi znižujú a dneska sa mi padá. No. Dneska robíme si mini ochutnávku dubajskej čokolády. Kto mal dubajskú čokoládu, napíšte, že malá som dubajskou čokoládu. To je chlapec mal, dievčina mala. No, je to trošku bolo, už som to nikdy nechutnala. Zaradíme. A nemám len ešte Dubaj. Skú čokoládu. Nič nemám, takže... Mne to velice chutí, ale nechcem vedieť, čo všetko tam dávajú. Dobre, ale máš aj šorty. Čo ľudia? Pardon. Herkoto. No, dobre. A to sú nejaké príspevky, okej. Okej, nejaké príspevečky, ale my chceme šorty. No, šorty. Okej. Máš to celé do zliahnutí. Máš to tu krásne upratané. Populárne tu máš to aj najstaršie. Áno. Asi ťa najviac baví Roblox, áno, aj mňa baví Roblox, to je tiež dobrá hra. Dobre, môže byť. Dobre. What's your name? Sasha. No, what's your